Nerob mi toto. To je čo? Ja toto nemôžem, a čo si zle? Počkaj, to jak stmavlo. Čo robíte? Idete do inej reality, ne? Áno? Toto je tá zničená časť. Out, get away, go away, no. To je čo tam? To je ruka? Toto je chyták. Vždy doľava. Čaute. Dneska tu máme stredu. A čo streda znamená? Že ideme hrať hororovku. Viete čo? Dneska som si pripravil, že vyzerá, že dobrú hororovku. Nejakú, že veľmi strašidelnú hororovku. Mala by to byť hra... Takto, počkaj. Ja ani sám o tej hre veľa neviem. Ale pripravil som si hru Reminiscence sa to volá. Reminiscence. Je to hra, kde... že vraj sa rozpadol čas a realita sa roztrieštila na dve časti. A budú sa diať veci, čo som zistil, niečo medzi normálnym a niečo tým druhým svetom alebo tou realitou. Takže, ani sám neviem vlastne, čo sa ide diať, tak sa teším, lebo to vyzerá dobre, má to super recenzie a že vraj to je veľmi strašidelné. Čo je? Dobre, dneska mám chuť sa báť. Som spravil to také pekné priestory, červená farba, nech to je také, viete, také napínavé. Dobre? Počkajte. Ešte, vidíte, ale no. Človek má robotu a nedá mi pokoj, takže ešte doriešujem. Sľúbil som, že prídem 20 na 30, je 20 na 40 a ešte stále mi píšu z roboty, čo vlastne zajtra ideme robiť, takže rýchlo to vyrieším. Aby som vedel sa odraziť. To je program. Čiže dneska som dal takú dobrú storku na Instagrame. Normálne som vás naplašil. A nikto ste sa nezlakli až na Elišku. Na Elizabeth. Tá mi napísala, že sa zlakla. To som rád. Dobre. Kašľam na to. Zistím večer, čo sa stalo, už keď budeme končiť. Reminiscence, it is. Rovno to zapnem. Horím. Aj vy máte teraz v dome normálne, že 1200 stupňov? Proste horúčavu? Si gej. Nie som, nerob. Čo mi nadávaš? Koli už mám v gaťach po tomto, jak počul. Hop. Kde sa dáme? Hádam to nebude vadiť túrou, čo? Chat, už z toho sa bojím. A svieti mi tu do svetla. Možno keby si toto vypnem. Nie, necháme to tak. Ideme sa imerznúť do tohto zážitku. A radšej zhasnem a zavrem, lebo ak mi náhodou zaklope sused a hodí mi niečo do izby, nejaký granát za to, že tu vrieskam, tak to by som moc nechcel. No. So let's go. Tiež napravím vlasy, lebo však pozdravte YouTube chat, lebo toto pravdepodobne pôjde aj na YouTube. Dobre, Reminiscence. Nová hra. Poďme na to. Poďme na to. OK, už sa môžeme pohybovať. To bolo celkom rýchle uvedenie do deja, že maybe this time. Krabice, tu bliká slnko, slnečné hodiny, skriňa. Vyzerá, že tu nemôžem nič klikať. Dvere môžem otvárať, ešte nič. Ukáž? Som mi zdal? Nie, nemôžem ich otvárať. OK, tak ideme k tomu času. Musím ich nájsť, nemám dostatok času. A? Tu sa už niečo stalo. Dobre, tak to nejde otvárať. Toto sa otvorilo viac, či sa mi to zdá?
Ahoj, špagetka. Jakže už nie som VIP? Ty si bola niekedy VIP? Ja som nedával nikomu nič preč. A jediné VIP, čo tu získala, je Dada a Amster. Čo si tak pamätám. Jaj? No jak to, že nie si... Aha, tu je, počkaj, nejaká fotka. Dobre. Čo s ňou? LOL. To čo? Jak to zmizlo? Aha, dobre. Nerob. Počkaj, to je tak na začiatku. Nerob mi toto. Počkaj. Aha, my sa vieme teleportovať v čase. A ja tam nejdem za týmto bláznom. No, super, schoval si sa. Čo teraz s tebou akože mám robiť? To nejde otvoriť? Ja asi si tu pridám... Neviem si pridať zvuk? Pridám si zvuk. Rádio, nech si rozpráva. Nejaké staré fotky. Chalan bol asi Američan. A to je tak, že pred vojnou, alebo po vojne. Také, čo ja viem. 60., 70., 40. roky. Počas vojny to tak vyzerá. Zamknuté. Aj. Dobre, toto je obývačka. Pekná obývačka, obyčajná. Jukebox. Nejde zapnúť. Interact a rollback. Rollback. Počkaj, interact a... Aha, tuto. Dobre. Takže my tu máme normálne, že vrácanie času a ja som si otvoril dvere tak vďaka tomu, že som proste vrátil čas a tie knihy, ktoré popadali, som zdvihol. Dobre. To znie ako zaujímavá mechanika. Čo tu buchlo? A toto je to dvere. Ja nemôžem ísť do skladu, do pivnice. No a už je to tu. Smutná hudba a typeček za nami. Niekde. Stopni to, prosím. Ja chcem počúvať normálny drum and bass alebo čo. Čo je? Nezvládam to. RIP hra. Nezvládla to. Aj, opakovať. No nič, znovu. To je znamenie, že to nemám hrať. Teba sa už nezlaknem na druhýkrát. It's been so long. Dobre, už vieme aspoň ako sa rýchlo dostať. Speedrunujeme. No. Pesnička. Prečo je to také známe? Že by sme mali ísť GeoGuessr match? To nie, ešte nie. Dobre. Oh shit. Zrazu aká zmena. Táto akože mechanika cestovania v čase sa mi páči. Ale toto je ten čas, kde by akože malo byť všetko. Polícia stále hľadá 32-ročnú ženu a jej 4-ročné dieťa, ktoré sa hľadá 32-ročná žena s jej 4-ročným dieťaťom, ktorí sú v Sakramente a sú nezvestní. Vonku je búrka a my máme proste priestor.
my fault. To bola všetko moja chyba. Chladnička stále funguje, fú, aká plesnivá. This won't work without a pendulum. It's gotta be around here somewhere. Dobre, musíme nájsť pendulum. Jak sa to volá? Ťažitko? Na hodinách, prečo sa to svietiť? Ten nožiček. Čo tu bliká? Počkaj, tu bolo to nepríjemné niečo. Tak ja sa bojím ísť. Nerobí. Dobre, to je stále to isté dokola. Ja mám cecky, keď som ročná žena, nehľadajú ma. Máš 4-ročné decko na starosť? Potrebujem toto rozhýbať, čiže potrebujem nájsť... Čo tam... sa... Prepnem si hru. Ja neviem napísať túto hru. Čo tam škerilo? Tým... Svinia. Čo tu beha? Ja toto nemôžem hrať. A to ešte aj nezačalo, ja tu proste sa už dosieram. Cigaretka horí. Vonku prší stále. Strašne mám rád búrky, úplne, že úžasné. To je, pozrite, aké to je príjemné. A ten zvuk. Prečo je to opačne? A kde tu mala možnosť bežať? To decko, toto 4-ročné. Počkaj, do lobby musím ísť nájsť... Volá, ako tam je tma. To je čo? Ja toto nemôžem mať, čo si zle? Počkaj, to jak stmavlo. To je čo? To nejdem, ja to nejdem prechádzať. No. Ja to nejdem hrať, kokot. Kde som? To nie je šanca, aby som išiel hrať. To som není ten hodiny. Ja neviem, čo mám hovoriť, ja som spotený viac, ako keby som bol proste... Čo robíte? Čo sa stalo? Aha. It's frozen solid? There's gotta be a way to get that out. To je to pendulum, nie? Áno. Ja som... Počúvaj ma, čo som ja utopil? Píšem toto ako s nádejou, že sa to dostane do tvojich očí, akože k tvojim očiam. Potrebujeme prediskutovať side effekty z tejto technológie, čo najskôr. Ostatok výskumného týmu je apatetický, neviem čo znamená apatetik, to ani po slovensky. Že proste študujú ďalej ten subjekt. Takže asi im ušla nejaká... Ja neviem, čo to je. Nejaká príšera. Je tam nejaké prepojenie s búrkou, ktorú máme teraz práve. A s našim experimentom. Takže zhodou okolností tá búrka rastie čím viac funguje naša technológia, tým viac rastie tá búrka. Čo je viac dôležitejšie, že si uvedomíme, čo sa deje počas experimentu a čo leží medzi. Musíme prediskutovať akože skúsenosť, then gauge sanity and your commitment to this project. Because to be completely honest, you have been
acting very strange since the encounter. What do you mean it's promised you something? Dobre, takže my sa chováme divne od toho, čo vyskúšali na nás nejaký projekt, ktorý majú. A ja tu nejdem hľadať nič. To k týmto hodinám mám dojsť? Dobre. A on bol v tomto svete. Holy fucking hairball. Počkaj, a v tomto svete teraz tu dám preč tú vodu. A tu predtým neboli tieto curtains, nie? To je to isté. Čauko. Čau Janči. Ty koko. Už som sa 4 razy zlakol. Počúvaj ma, ty si sa 100% zlakol tiež. 100%. Mám kľúč. Kde s kľúčom? Toto je len dokola, beháme. To je čo? Daj mi kľúč. Chladnička. Kde ich môžem použiť? Toto je teleport proste do inej reality, nie? Áno? Toto je tá zničená časť. A to nad nami. Áno, vieme, že stále hľadajú ženu s dcerou. Ale kde mám dať ten kľúč? Burka. 1958. Nejdem to ani riešiť. Tu sme ešte neboli. Ani tam nejdeme. Kto tam je? Aha, však sa to skrašľuje. The fuck is this? Please, help, die, get out, get away, go away, no. What? To není šanca, aby som toto dohral. Chat, toto tu skončím zle. A pendulum. Mám ho? Aha, vidíte? Ja som dal preč, čiže sa to... Dobre. Môžeme... Ty svinia. Kto mi tu búcha? Nebúchaj do mňa, prosím ťa. Toto môžeme vrátiť čas. Kukuč. Dobre. Niečo tu je? Čo sa tu vlastne deje? Niečo sme chytili. Čo som zobral? Neviete, čo to bolo? Nejaká kocka týka, alebo čo to bolo? Sme zamknutí. Neviem sa vrátiť v čase? Už nie. Zobral som to, no. A tape! Nie tick, tape. Dobre, teraz niečo zistíme konečne. Are you happy, honey? Si šťastný, mediček? Nerozumieme? Now we can watch TV together in Daddy's and Mommy's room. Môžeme spochrať spolu televízor. Dobre, a teraz spätne. Aha. Ja mám pocit, že to inak vyzeralo ten dom. Predtým. A bolo ako sa mi moc naťahuje obrazovka. On to celé otočil. Hlupák. Toto je aké obrovské.
To je to zo spodu. Počkaj, čo tu hovoria? Jump through space between time. Nie sme tu sami, nie sme tu sami. To je to hlavné, nie sme tu sami, dobre? Čiže sme mali nejakú adventúru späť v čase. Kde vlastne mám ísť? Čo som získal? Počkaj, tu sme ešte neboli. Late. Neskoro. Nejdem. Filipko zasmie na tebe. Ale sa bude báť, Filipko. Toto by nemal pozerať. A hlavne si musím dávať pozor, čo hovorím. Musím... To je čo tam? To je ruka? Až nie tak ako ty. Ja som tak spotený. Ja som tak strašne spotený. Ja viem, že tuto na tej chodbe sa niečo bude diať. A... niečo nové. On tak strašne rýchlo rozpráva, že ja nerozumiem nič. Delusion tendencies and lose of change. Takže môžeme stratiť proste to cestovanie časom. Nám Nie! Ja sa fakt, a nie že bojím, ale ja sa lakám. Čo sa kde stane? Tieto dvere neviem otvoriť, že? Ja sa tu ostajem proste schovatý a mám hlboko v črevách, kde sa čo stane. Budem čakať. Ha? To tu nebolo predtým. Toto je navyše. Skúsime sa vrátiť v čase. Dobre, sme v normálnom svete, kedy ešte bolo asi všetko normálne. Later this week, Time Machine Inventor. Takže vytvorili Later this week, the Time Machine's inventor releases a new book titled The End of Regret, in which he claims that, with his invention, none shall ever feel regret again. Takže by sme sa nemali nikdy cítiť už zle, lebo sme našli časostroj. A vďaka nemu vieme, čo sa v čase a začali sa diať všetky tieto divné veci. A ja vlastne neviem, čo teraz mám ísť a hľadať. Sme späť. Teraz neviem, čo je prítomnosť a čo je minulosť alebo budúcnosť. To je zrak Slenderman Hollow. Don't remember the code. Maybe she said it to something she saw on TV. Dobre, nejaký kód. Kód k čomu? The jump. The jump between time. Nepovie tam nejaký kód? Jukebox Minux. A neboli sme sami, to sa opakuje. Počkaj. Storm. A to mi nič nepomôže, tam nič není napísané. Storms. Tak, to skúsime. OK. Storm spread in a spell across Indian Ocean. Contact locked white. Nič, tu není žiadny kód. Nie je tu žiadny kód. Kde sa máme posunúť? Pamätáte si to?
Ty čo sa nebojíte a ostali ste tu? The use of consumer-grade time travel technology has been outlawed today after numerous scandals. To neviem, toto neviem. Vecko, s týmto by sa nič nemalo diať. To sme čítali. Neviem. Tým, jak som sa dolakal, tak neviem kam sa posunúť. Ideme do obývačky znovu. Ticho. A tu nám niečo povedia. No poď, pusti. Tu je niečo nové. American GDP jumps 245%. Takže oni všetci zarobili veľké peniaze, keď zistili, že objavili časostroj, stroj času a teraz sú minus, lebo proste prišli neviem, nejaké entity z druhej dimenzie, ktoré nám tu lietajú a ničia mi život. To musí niečo s týmto. Jump? Yes. Jump through space. Between time. A sort of violet blue space dotted with bright white motes. And we weren't alone. A ďalej nič nepovie? We weren't alone, to je hotovo? So how can you describe your journey back through time? The details are... Dobre, to sa opakuje. Tu nič s týmto. Late. Ja už sa nechcem opakovať späť. Late. Akože sme prišli niekde neskoro. Zatiaľ nám chýba žena s dieťaťom. A sme vymysleli stroj času. OK, zatiaľ ahoj. Changes long-term memory. Takže nám sa môže zmeniť dlhodobá pamäť s týmto cestovaním v čase. Nielen krátkodobá. Toto funguje. Dobre, to sa nedá vrátiť. Ani tu sa to nedá vrátiť. Že by ešte tu by sa dalo dačo vrátiť? Tu nič, to funguje. To tu predtým nebolo v tom normálnom svete, že by to bolo takto pokazané. Kamoško, nechutná. Aj toto? To sa tiež pokazilo. Počkaj. Tu sme neboli, OK? To je idiot. Normálne mi zaplieskal pred tvárou. Chápeš? Demen, retardovaný. Pamätáme si? 378 421 378 421 378 421 378 421 378 421 OK? Tri, sedem, osem, 4, 2, 1. Pamätajte si to, prosím. Piči. Nie, to musím niečo otvoriť, zase sa tu zmenila priestory. 3, 7,
421. 378 421. 378 421, krv všade. This brings story tonight as police are suspecting Beep to be responsible the same man who a few weeks ago unveiled that his... okej, takže... Polícia nás obvinuje z niečoho. A je to tu. Time loop. We have confirmation that the storm have reached Miami. To táto burka. 378 421. 378 421. OK. Against this hour and he bears medallion made from brass cover. OK, tu sa už nejaké okultistické veci dejú. Jak hučí, nekrič. Bububu, ty pecer. To mi ani nehovor. Počúvaj, ak som sa nezlakol už tak 25. krát, ešte ani raz. Kam ideme? Vždy doľava je lepšie. Ticho! Debilko, pšt. Shut the fuck up. Idem už na SK, to si rýchlo prebehol. 378 421. 378 421. Kde mám ísť to dať vlastne? Počkaj, tuto kde bolo late. Do tej izby, tej mojej dcery. Počkaj, takto? 378 421. Tu sa nemá čo. Dobre, ideme do tohto sveta druhého. A ideme do tej izby znovu. Že by tu? Nebol som late, ja mám stále čas. Akože podľa mňa, ten dinosaurus, alebo ten démon, alebo niečo, čo nás tu posadá, alebo to, čo sa dostalo z druhej dimenzie k nám, akurát ako nás, ako inventora, naháňa a robí nám zle. A ja mám stále pocit, že mám čas zachrániť svoju dceru a ženu. 378 421. Lenže neviem, kde tam zapísať. 378 421. Pičoviny trepeš. To preberám ste. Kamo, ak tu budeš chvíľu kúkať, ti verí, že havaruješ to, jak sa zlakneš. Dobre, to je tak zase také, že hluché miesto. Lebo ja neviem, kde mám písať ten kód. Tu sa nič nestalo, nové. Tu nič také zaujímavé. Iba tento tupec rozpráva. Toto už máme vyriešené, tam už sme našli pendulum. Kývadlo. Tuto telka doteraz akože pohode. No, 378 421. To už sa nič nedeje s týmto. Kúkam počas jazdy? No však áno, aby sa nezlakol. Sem sa nedá dostať. Tuto je to otvorené. Ideme dole. To je jediná šanca, čo ísť tu.
Tu vôbec. Kde máme zdávať kód? 3, 7, 8, 4, 2, 1. Aby som zba... What the fuck? To the safe. Aha. 3, 7... To je jak nahlas. 3, 7, 8, 4, 2, 1. Dobre, nič sa ide. Platňa. Ono to bude zase zmenené všetko. Aká tu je tma. A ticho. OK? No je v pohode. Sme doma. Sme doma. Chill. Neviem prečo sme doma. O čom to vlastne je? Zatiaľ je to o tom, že sme vymysleli stroj času, ako my pravdepodobne náša postava, a objavili sme sa v miestnosti a zistili sme, že nám chýba žena a 4-ročné dieťa, pravdepodobne naša dcéra. Dnes zisťujeme, že sa tu stala nejaká vec, lenže celý čas nás prenasleduje nejaká entita, ktorá vznikla v tom, ako sme vytvorili dve reality tým, že sme cestovali časom. A teraz sa snažíme dostať alebo pochopiť, čo sa deje, lebo to ti všetko, ten stroj času ti ovplyvňuje ako keby myslenie a strácaš pamäť tým, ako keby preskakuješ. Zatiaľ som tak nejak pochopil. Čo znamená, že my teraz sme, neviem či v realite, alebo v minulosti, alebo kde. A snažíme sa ako keby dať dokopy, aby sme našli tú našu dceru a manželku. A všetko tu vyskakuje a... What happened to her pictures? Why am I alone? Počkaj, čo? Tu boli nejaké... Čo? Tu zapichal nože. Tu boli nejaké obrázky? Je tam tma, aby ste vedeli čet, dobre? Nezlaknem sa. Ja neviem, kde sme. No, yes. Toto je chyták. Vždy doľava. Nezlaknem sa. Late. Prišli sme neskoro? Dobre, myslíš si, že ideme? You left us? Nie. To mňa uniesli. Z týchto dvoch je lava táto. Vždy doľava. Neverím tomu, že je late. My sa nájdeme. Ako myslíš, že som nebol sám? Prisahám Bohu a môže to potvrdiť celá naša skupina a nemám žiadne halucinácie a stratu pamäti. Všetko, čo počujete, je pravda. Yes, I suspect that sort of claim to be product of neviem čo. Asi chceli povedať halucinácie. To nie sú halucinácie. And whatever contacted us in that space was very real. Takže to, čo nás akože kontaktovalo v tomto priestore, medzi priestore, bolo reálne. Nič sa nestalo. Tento zvuk som mal náhodou. Áno, ja stále mám čas a mám ako prísť. Big, dark and... Evil? Ako si mal povedať? Dobre, že im slúbilo bohatstvo a silu a nejakú super technológiu. Ale cítili sme, že to bolo zlé a vedelo to o nás proste veci, ktoré by sme nikdy nikomu nepovedali. Ideme do druhých dverí. Dobre, máme šancu ísť späť
Alebo ideme do týchto nových. Nádych, výdych, ideme do týchto nových. Nezlakneme sa. To čo bolo? Ste to videli? Big and Dark Pecer. Dobre, rozpadá sa čas. Ideme mimo. Čo je to halucinujeme. A zás ideme do tej pivnice. Dobre, máme túto nahrávku, čo sme našli v tom trezore. Takže song nejaký nás udržuje ako keby v prítomnosti, aby sme... Dobre, čo sa stalo? To by som si mal pamätať. Zamknuté, stále. Zamknuté. A toto nemôžem používať. Počkaj, čo? Toto je nejaká rodina. Počkaj, čo tu sú za dvere? To tu nebolo. Nie. No, it couldn't be. Nejdem tam. Nie. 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 Dobre, zatiaľ nie je také strašné. But why? Zabil si nás? Nezabil. Kde? Kto to je? Carrying the way onto your world open with every step. You could have stopped it, you know. But now, you are too late. Cling to the false hope I have given you. Return and delay the inevitable. It matters not. Soon enough, there will be none but me. Má to aj viac endingov? Je nejaká šanca, že ju zachránime? My sme viac menej vypustili démona, ktorý zničil svet práve teraz. Do našej reality. A ideme znova? Idem tam. Nezlaknem sa. Koniec. Koniec. Wow. Dobre. Neviem, čo si mysleť. Asi sme pravdepodobne vypustili démona, ktorý zničil svet. Ale toto bola reminiscencia. Reminiscence hra. A stále neviem, čo si mysleť.